Dobrý večer. Ja by som sa chcel spýtať, budeme mať 4. júla referendum a aký je váš názor, respektíve čo odporúčite vašim voličom 4. júla? A ešte takú vsúvku, aby to bolo korektné, tak som tu od demokratov. Ďakujem. Áno, ja mu poviem, že za seba áno, ja si tak ctím ten inštitút, v podstate asi neboli voľby, kedy by som nešla voliť. Práve preto, že si myslím, že tých šancí, ktoré občan má meniť spoločnosť, alebo vyslať nejaký signál, tých šancí je veľmi málo. Takže ja osobne voliť pôjdem v tom referende, ale na tom, že s týmito otázkami sa treba vysporiadať, opäť je tu zhoda. Ale určite na referendum pôjdem. Ja iba dopoviem aj to, čo by... Môžem? Aj to, čo by Robert Fico vytvoril, tak je možné opraviť, podľa mňa. To je jedna vec. A druhá, tá najpodstatnejšia a najdôležitejšia otázka na tom referende nebude, ale to už nie je samozrejme chyba naša ani vaša, ale v úvodzovkách sprzdil to niekto tretí, čo sedí v paláci. Áno, ešte dal aj zlý termín referenda.